V sobotu 4. novembra sa na Slovensku uskutočnili voľby do orgánov samosprávnych krajov. Na základe oficiálnych výsledkov štatistického úradu vo voľbách predsedu Trnavského samosprávneho kraja vyhral Jozef Vyskupič, kandidát koalície OĽaNO, SAS, KDH, OKS, Zmena zdola a DU. Získal 48 584 hlasov oprávnených voličov, čo je 42,9% hlasov. Na poste župana tak vystrieda Tibora Mikuša, ktorý sa umiestnil ako druhý so ziskom 34 601 hlasov, čo predstavuje 30,5%. V meste Holíč vo voľbách krajského predsedu bolo poradie opačné. Tiborovi Mikušovi vyjadrilo dôveru 1426 voličov. Jozef Vyskupič dostal o 412 hlasov menej. Ako tretí sa so ziskom 36 hlasov umiestnil Márius Novák. Vo voľbách za poslancov Trnavského samosprávneho kraja získal vo volebnom obvode Skalica najvyšší počet hlasov nezávislý kandidát Zdenko Čambal. Dôveru mu vyjadrilo 3919 oprávnených voličov. V 40 členom krajskom parlamente budú náš okres v nadchádzajúcom 5-ročnom volebnom období zastupovať aj Stanislav Chovanec, ktorý získal 3734 hlasov, a Jozef Haslinger, ktorému odovzdalo svoj hlas 3346 voličov. Z kandidátov na poslancov Trnavského samosprávneho kraja získal v Holíči najväčšiu dôveru Zdenko Čambal. Z 2592 platných hlasov mu vyjadrilo svoju podporu 1624 občanov. Druhý najvyšší počet hlasov dostal Rastislav Caletka, ktorého volilo 1262 občanov. Ako tretí sa so ziskom 509 hlasov umiestnil ďalší Holíčan Štefan Dufek. Účasť vo voľbách do orgánov samosprávnych krajov v rámci Slovenska dosiahla 29,95%. V Trnavskom kraji bola zo všetkých vyšších územných celkov účasť najnižšia. Záujem o voľby prejavilo iba necelých 25% občanov. V Holíči bola volebná účasť 28%. Z celkového počtu 9401 oprávnených občanov zapísaných v zozname voličov využilo hlasovacie právo 2633 voličov. Z tohto počtu bolo odovzdaných 2592 platných hlasovacích lístkov pre voľby do zastupiteľstva a 2537 pre voľby predsedu. Novozvolenému predsedovi Trnavského VUC i trojici poslancov za volebný obvod Skalica v mene televízie Vývar srdečne blahoprajeme a želáme veľa úspechov v ich profesionálnej práci.